Vítajte, pomaly si tu zbierame. Tak dnešný webinár bude venovaný miestnym kampaniám alebo aj local campaigns. Ešte poprosím chvíľku strpenia. Tento webinár nahrávame, dúfam, že to nikomu neprekáža, ale je to aj pre tých, ktorí sa nemôžu zúčastniť, ale prejavili záujem. Ja by som rád predstavil dnešných speakerov, ktorí budú na tomto webinári tento webinár viesť. Moje meno je Jan Laurenčík a ja pracujem v Basta Digital ako senior konzultant. A so mnou bude na tomto webinári slovenský PPC expert Peter Gažo z agentúry PaperClick.sk, ktorý je, okrem toho teda, že je veľmi skúsený PPC expert, a jediný človek, ktorého poznám, ktorý miestne kampane vyskúšal vo viacerých účtoch, čiže má skúsenosti, ktoré privedie. Ja budem hovoriť skôr teoretické veci o tom, pre koho sú miestne kampane, ako sa dajú vytvoriť, aké sú tam nejaké možno že výhody, nevýhody a tak ďalej, a tak ďalej. Takže som rád, že ste si našli čas a môžeme sa do toho pustiť. Dúfam, že ma počujete, keby nie, tak mi prosím napíšte do chatu, nech tu zbytočne neotváram ústa. Vo webinári cez Zoom je možnosť rozmazať pozadie, ale ja sa pri tejto korona situácii mi napadlo, že možno, že by skôr bolo treba rozmazať popredie, pretože na Slovensku, neviem ako teda v Čechách, ale na Slovensku máme taký lockdown, že už ani ku kaderníkovi som dobrý mesiac a pol nezavítal. Dobre, ešte urobím jednu vecičku a to, že... Dobre, poďme sa do toho pustiť. Čiže miestne kampane, ich hlavný cieľ je priviesť zákazníkov priamo do predajne. Čiže pokiaľ nemáte žiadne predajne alebo nejaké kamenné prevádzky, tak miestne kampane skôr nevyužijete. Ešte by som, zabudol som jednu vec zdôrazniť, že tento webinár vznikol aj s podporou Google, alebo teda konkrétne Grow with Google. Poďme na to. Miestne kampane. Toto je ako, povedal by som, že miestne kampane sú možno, že ako Loch Nesska príšera, lebo ešte nikto ich pomaly na Slovensku nevidel, a možno, že ani v Čechách, čo som skúšal, tak je veľmi málo ich beží, veľmi málo ich uvidíte, ale keď tá miestna kampaň v Google beží, tak to vyzerá nejak takto. Tu vidíme Google mapu a tu vidíme Kaufland, ktorý sa líši od ostatných prevádzok na tejto mape tým, že tam má vlastne logo. Čiže tak viete ľahko identifikovať, že ide o miestnu kampaň Google, že tam vlastne vidíte logo tej prevádzky, potom to vyzerá, potom rozkliknutí takto, napríklad, teda môže to vyzerať rôznymi spôsobmi, napríklad tak, že je tu v tom profile na Google mape alebo v Google My Business je tam vlastne reklama s nejakým obrázkom, s nejakým call to action. Čiže takto vyzerá miestna kampaň, to je taký ten teaser. Ja by som vás chcel poprosiť, aby ste si otvorili Slido, slido.com a dali tam event code LOCAL. A mám na vás prvú otázku, a to, že či ste už skúšali miestne kampane od Google. Počkám na pár z vás, ktorí odpovedajú, aby sme mali nejaký insight do toho, že ako ste s tým oboznámení alebo aké máte skúsenosti. Zatiaľ odpovedali 4 ľudia, nikto neskúšal, tak uvidíme, či sa nájde aspoň pár, ktorí to už skúšali. Máme 11 odpovedí, ale stále všetko negatívne, no tak to je teda. Zatiaľ tí, čo to neskúšali, drvivo víťazia v tomto. Počkáme ešte zo pár odpovedí, aby sme tam mali nejakú reprezentatívnejšiu vzorku. A tým, že odpovedáte, tak aspoň viem, že ma počujete. Keďže ste mi to do chatu, ak sa nemýlim, nenapísali. No, tak už niekto skúšal, z 26 ľudí 4% skúšali. Počkáme ešte na zo pár odpovedí. Verím, že po dnešnom webinári vyskúšate, pretože zistíte, že to je veľmi jednoduché. Ak to teda ak si teda rozmyslíte, že to je niečo, čo je pre vás ako stvorené, čo vám pomôže vo výkone kampaní. Tak máme tu nejakých cca 30 ľudí a z nich 7% skúšalo, 93% neskúšalo. Tak poďme ďalej v tej prezentácii. Najprv by som to tak zaramcoval, že prečo vôbec riešiť takéto veci ako miestne kampanie, a poviem to na takom
Prečo je vlastne ten lokálny marketing dôležitý? V zásade preto, pretože sa mení správanie ľudí. Dneska vlastne chceme vedieť všetko skôr, ako sa vôbec vyberieme do obchodu. To, čo je to pod tým, myslím, všetko, tak hneď ukážem. Či už ideme na dovolenku na druhý koniec Zemegule alebo do kaviarne oproti, tak máme nízku toleranciu na prekvapenia. Nechceme sa nepríjemne prekvapiť tým, že prídeme do reštaurácie a v menu bude zrovna niečo, čo nám nechutí, alebo že sa vyberieme niekde do obchodu a zistíme, že je zatvorený. Čiže vychádzam z výskumu, ktorý robil Google a sosumarizoval ho v článku na webe Think with Google, kde veľmi veľa stúpajú lokálnych vyhľadávaní s takýmito podtónmi, ako napríklad najlepšie. Čiže veľa ľudí začne hľadať napríklad najlepší burger, ako vidíme na tomto screenshote. Tam začína, to znamená, že už nechce nejakú priemernú vec dostať za svoje peniaze, ale tú najlepšiu. Čiže začínajú s najlepší burger a potom si z tých možností, ktoré im vlastne lokálne výsledky vyhodia, vyberú to, čo im vyhovuje. Alebo chcú odbúrať obavy ešte predtým, ako vôbec vyrazia. To znamená, že pozerajú otváracie hodiny, čakacie doby. Aj tu vidíme na tomto slajde, že veľmi výrazne zrastol počet ľudí, ktorí hľadajú čakacia doba na svojom mobile, keď sa niekde vyberú. Neradi sa ľudia cítia alebo vyzerajú stratení. Tu vidíme jeden príklad, ako ľudia odbúravajú obavy ešte pred vyrazením na cestu. Hľadajú nejaké podniky, kde sa napríklad dá nájsť s deťmi, kde bude nejaký priestor na to. A to, prečo vlastne potrebujeme vedieť všetko skôr, ako ideme, na to je jednoduchá odpoveď, že lebo môžeme, lebo je to možné. A je to možné kvôli tomu, že pri tých lokálnych vyhľadávaniach používame vo výraznej miere mobilný telefón, ktorý máme stále pri sebe. Čiže dneska to, aby sme skontrolovali, či je nejaký obchod otvorený, tak vieme za pár sekúnd, pár klikov na mobile, dokonca keď sa niekde navigujeme, tak nám to Google Mapy aj povedia, že už sa blížime, že možno, že to nestihneme kvôli tomu, že v krátkom čase zatvárajú. Pri tých lokálnych vyhľadávaniach až 75% z nich sa udeje na tom mobilnom telefóne. Čiže drvivá väčšina lokálnych vyhľadávaní sa udeje na mobile. Celkovo zo všetkých vyhľadávaní je to zhruba polovica, aspoň teda z toho, čo sme videli v dátach od Google na slovenskom trhu. A ten mobilný telefón o nás prezradí tú polohu, to vidíme aj na tomto screenshote, kde začneme hľadať len počasie zajtra a hneď nám hovorí, že sme napríklad v Bratislave. Ak máte otázky, tak môžete ich klásť cez to Slido, kde ste boli, keď ste odpovedali. Čiže Slido zadáte kód LOCAL a tam budete mať možnosť klásť otázky. Ďalšia vec, ktorá pri lokálnom marketingu, ktorú si treba uvedomiť, je, že ľudia dneska, keď hľadajú na mobile, tak oveľa menej klikajú na nejaké webové výsledky. To znamená, že vyhľadajú nejaké lokálne kľúčové slovo. Na tomto grafe vidíme, že miera prekliku na mobile v organických výsledkoch dosť zásadne klesá. Nedeje sa to isté na desktope, ale na tom mobile dosť zásadne klesá miera prekliku na webové výsledky. Je to kvôli tomu, že Google vlastne na mobile dosť do popredia kladie všetko ostatné, len neorganické výsledky, čiže lokálne výsledky, všelijaké ďalšie reklamy a tak ďalej a tak ďalej. Takže ten lokálny marketing je naozaj dôležitý. Z môjho pohľadu nabral ešte väčšiu dôležitosť počas pandémie COVID-19, keď ešte viac hľadáme online predtým, ako ideme do obchodu, čiže chceme si overiť rôzne obmedzenia a tak ďalej a tak ďalej. Vidno to aj na datách, opäť, ktoré zdieľam, ktoré sú od Google, kde vidno, že najmä pri ľuďoch, ktorí sú starší, povedzme, že od 45 a viac, stúpol počet ľudí, ktorí predtým, ako išli nakupovať do obchodu, konkrétne toto sa bavíme o kategórii domácnosť a móda, vstúpol počet ľudí, ktorí si pred tou fyzickou návštevou obchodu urobia nejaký research online, čiže urobia nejaké touchpointy aj online. Keď už ten research online robili, tak primárne hľadali vo vyhľadávači, čiže na Slovensku
Google v Česku, Google Seznam. To bolo tých 62%. A sú tam aj ďalšie veci, kde hľadali ako online video, sociálne siete a tak ďalej a tak ďalej. Ale vidíme, že veľa toho prieskumu sa dialo online a keď sa bavíme o tom vyhľadávači, tak tam k tým lokálnym výsledkom určite prišli. A ľudia pri tom výskume ďalej hovorili, že zmenili svoje správanie teraz počas pandémie, ale už ho nezmenia naspäť. Čiže zhruba polovica ľudí povedala, že sa ich správanie počas pandémie zmenilo pri nakupovaní a väčšina z nich verí tomu, že toto zmenené správanie si už udrží. Čiže ten lokálny marketing je dôležitý a jeho dôležitosť bude podľa môjho názoru rásť. Ešte nejaký dávnejší prieskum, ale ten nie je z našich končín, ale z amerických, je, že až 90% ľudí, ktorí navštívili pred týždňom kamenný obchod, sa vyjadrilo, že pred návštevou obchodu použili online vyhľadávanie. Poďme k tým miestnym kampaniám. Zopakujem, že ak máte otázky, tak cez Slido, ja ten chat v Zoome nesledujem, keď prezentujem. Čiže čo sú to miestne kampanie? Miestne kampanie Google, vidíme, tu vidíme napravo lokálny profil v mapách, čiže Google My Business profil konkrétnej prevádzky. Sú super podľa mňa v tom, že zasiahneme tých správnych ľudí, čiže tých, ktorí by potenciálne mohli nakupovať v našom obchode. A cieľom tých kampaní, zopakujem, je priviesť ľudí do obchodu. To je primárny cieľ tých kampaní. V tom správnom čase, čiže keď hľadajú nejaké relevantné kľúčové slova, také tie lokálne, v tomto prípade napravo by mohli hľadať napríklad šperky Bratislava alebo niečo podobné. Čiže buď hľadajú relevantné kľúčové slova, chystajú sa do okolia toho obchodu, ktorý chceme propagovať, alebo sú blízko neho. A s čím ich oslovíme v týchto miestnych kampaniách? S relevantnou reklamou, ktorú vytvoríte naozaj jednoducho. A kde? V celom ekosystéme Google. To je na tých miestnych kampaniách dobré, že nebude sa týkať iba Google Map, ale celého ekosystému. Tie reklamy sa zobrazia v prvom rade, alebo teda nie, že v prvom rade, ale čím začnem, sú mapy Google. To je prvé, kde ich môžete vidieť. Ako vidíme na tomto obrázku, čiže v mapách sa tá miestna kampaň alebo lokálna kampaň od bežného mapového výsledku odlišuje tým, že tam bude logo tej prevádzky a po kliknutí na tú prevádzku vidíme normálne reklamu označenú, ako bývajú ostatné reklamy, aj z call to action a tak ďalej. Toto sú screenshoty priamo, ktoré vám Google Ads systém ukáže pri vytváraní tej kampane, že ako tie reklamy budú vyzerať. Ďalej sa tá reklama ukáže v tom profile, ktorý v Google mapách máte, čiže máme tu nejaký profil v Google mapách a v ňom uvidíme reklamu, to som vám už aj predtým ukazoval. Okrem toho v sieti Google Display, čiže v obsahovej sieti Google, tu sú tri ukážky, ako tá reklama môže vyzerať, čiže nejaký obrázok, názov, popis a tak ďalej a tá mapa. Môže tam ukázať tá reklama aj video, alebo potom povedzme, že v rámci nejakého obsahu môže vyzerať tá reklama následovne a zopakujem, zobrazí sa ľuďom, ktorí budú blízko vašej prevádzky. Prosím otázky, aké ste ich napísali do Zoomu, do slido.com, kód LOCAL, tam ich uvidím a budem ich môcť zodpovedať. Ďalej sa miestne kampane ukážu aj vo vyhľadávaní Google, čiže tuto máme ukážku vyhľadávania Google, niečo vyhľadávame, nejaké lokálne kľúčové slovo, reklama sa ukáže nasledovne, prípadne takto. Čiže ďalšia možnosť, ako to môže vidieť. A v poslednom rade sa miestna kampaň môže zobraziť na YouTube ľuďom, ktorí budú blízko vašej prevádzky a uvidia tam vlastne uvidia tam video a pod tým reklamu call to action. Poďme si povedať, že čo by ste mohli miestnymi kampaniami chcieť dosiahnuť. Mám tu niekoľko príkladov, ktoré pochádzajú z prezentácie, ktorú nám vlastne ukazoval Google pred pár týždňami. Tie taktiky, ktoré vyberám a sú zaujímavé, zosumarizujem na tomto slajde. Čiže povedzme, že máte niekoľko prevádzok a chceli by ste promovať nejaký sezónny výpredaj, že vypredávate napríklad nejaký tovar na konci roka alebo nejaký výpredaj
na jar. A tento sezónny predaj môžete promovať práve tak, že vo všetkých prevádzkach, ktoré máte, vo všetkých profiloch vašich obchodov ukážete reklamu s nejakým percentom zľavy. Prípadne by ste mohli informovať ľudí o vašich nových prevádzkach. Čiže povedzme, že máte nejakých existujúcich zákazníkov a mohli by ste ich chcieť upozorniť na to, že v nejakej časti mesta máte nové prevádzky. To je podľa mňa druhá zaujímavá taktika. Tretia, ktorá je už taká, že nenapadla by každému a že vôbec sa dá urobiť, a to je možné, je teda možné podporiť prevádzky, ktoré vôbec nevlastníme, povedzme, že ste výrobca, vôbec nevlastníte tieto prevádzky, ale predávajú vašu značku. Čiže to by ste mohli takisto spraviť tými lokálnymi kampaniami. Aj tá možnosť je rovno uvedená pri tom vytváraní, že vyberáte buď z vlastných prevádzok alebo z takých, ktoré nevlastníte a chcete ich takto podporiť. Prípadne by ste chceli z portfólia značiek, ktoré predávate, dať do popredia jednu konkrétnu, ktorú predávate. To budem ukazovať aj na tom príklade, čo som tam mal. Čiže konkrétna značka, ktorú predávate, a upozorníte na ňu vo všetkých profiloch v mapách vašich obchodov. Ako to celé funguje? Funguje to tak, že Google Ads používa niekoľko signálov na to, aby ste zasiahli relevantné publikum a aby primelo toto publikum k tej návšteve. Tie signály sú na tomto sláde, čiže v prvom rade sú to tie lokálne kľúčové slova. Ak ich niekto hľadá, je šanca, že tá vaša miestna kampaň sa zobrazí. Druhý signál je lokalita, to znamená, že ak sa nachádza blízko tých obchodov, je šanca, že sa mu tá reklama zobrazí. Ďalší je vzdialenosť, čiže podľa toho, ako ďaleko je od tej prevádzky, či je nový zákazník, to vie Google detekovať. Kreatíva, to znamená, že či je šanca, že tá kreatíva ho zaujme. Ďalší signál je pravdepodobnosť návštevy. Google bude machine learning vlastne v tom systéme bude určovať, či je šanca, že ten človek, ktorému by potenciálne z reklamu zobrazil, že či by ten obchod navštívil. Ďalšie je kanál a zariadenie, čiže mobilný telefón a kanál, ako je napríklad YouTube alebo vyhľadávanie. To publikum zasiahnete buď všeobecnou reklamou, tá je ukázaná napríklad tu vľavo, alebo produktovou reklamou. Čiže môžete v miestnych kampaniach používať buď všeobecné, ako sme si ukázali doteraz na všetkých screenshotoch, alebo použiť feed produktov. Pri tom feede produktov je zaujímavé to, že zobrazíte len tie produkty, ktoré sú v tej konkrétnej prevádzke na sklade, a zobrazíte ich s cenou, ktorú máte v tej konkrétnej prevádzke, ktorá sa môže líšiť, ako vidíme na tomto obrázku, pre jednotlivé prevádzky. Máme tu už nejaké otázky, či sme skúšali do kampane pridať dátový feed. My osobne nie, ale možno, že Peter Gažo, ktorý bude nasledok po mne, povie. Ďalšia otázka na tých, čo miestne kampane vyskúšali, či skvalitne firemný. OK, k tomu sa vyjadrím neskôr. Čo znamená, že je blízko obchodu? Je nejaká definovaná vzdialenosť? Nie, ale na to je ten machine learning, že to určí. Kde je ešte šanca, že ten používateľ by konkrétnu prevádzku navštívil. Ešte niekto sa pýta, že v zahraničných kampaniach nemali tvar klasického pinpointu, ale hranatá bublina so zaobleným tvarom. Áno, hranatá bublina je to. To je niečo, čo Google testuje. Myslím si, že v preview v Google Ads ukazuje stále takú tú slzičku, ten pin. Ale čo som ja videl na slovenských mapách Google, tak to boli hranaté pinpointy, hranaté ikonky v mapách. Dobre, tak toto máme zodpovedané, poďme ďalej. Čiže buď všeobecná reklama, alebo produktová reklama, produktový feed. Tak to sú dve možnosti, ako ho môžete zasiahnuť. Potom príde na rad ten machine learning. Ten má za cieľ, to znamená to strojové učenie, ktoré poháňa miestne kampane, má za cieľ prinášať konverzie ihneď. Konverziami sú lokálne akcie, čiže jediná konverzia, aká sa tam dá zvoliť, je navigácia do obchodu, telefón a tieto lokálne akcie. Čiže na tie dve, tri, alebo koľko je tam tých lokálnych akcií,
na tie bude machine learning kampane optimalizovať. Ani nemáte možnosť zvoliť nič iné. V prvých pár dňoch prebieha fáza učenia, keď sa vlastne ten systém učí, ako dosahovať nejaké kritické množstvo konverzií, aby tá reklama bola pre vás rentabilná. A postupne machine learning optimalizuje kampaň s cieľom priniesť maximálnu hodnotu konverzií. Vy ju môžete zvoliť, čo znamená, že pri vytváraní kampane vy môžete zvoliť, že akú cenu má pre vás, keď sa niekto naviguje do toho obchodu, a akú cenu má pre vás niekto, keď do toho obchodu zavolá. Môžete napríklad nastaviť na 1, 10 eur na tú navigáciu, na ten telefón na 1 euro. Keby ste chceli vedieť, že ako takú hodnotu určiť, tak to je, ja by som postupoval nasledovne. Ak viete povedať, že zo 100 ľudí, ktorí navštívia obchod, aký máte zhruba obrat, to znamená, že ak zo 100 ľudí napríklad nakúpi každý desiatý, nakúpi za 100 eur, viete si vrátať, aký máte obrat a viete tým pádom povedať, že akú má pre vás hodnotu jedna návšteva, to sme ešte stále nie je pri navigácii, lebo keď niekto na tú miestnu kampaň klikne, dá sa navigovať do vašej prevádzky, tak ešte neznamená, že tam aj fyzicky dojde. To znamená, že to, čo vám vyjde ako hodnota pre jednu návštevu, by som ešte predelil nejakým house numerom, nejakou bulharskou konštantou, napríklad by som to predelil na polovicu. Že povedzme, že z tých, čo sa navigujú do obchodu, nech polovica fyzicky príde a to by som použil ako hodnotu konverzií. Ten systém Google Ads vám pri miestnych kampaniach neumožňuje robiť nejakú krutú optimalizáciu, lebo sa o to celé stará vlastne ten machine learning. Cena za konverziu klesá s objemom dát, ktoré má ten machine learning k dispozícii. Čiže preto v tej fáze učenia tých prvých pár dní bude to celé vyzerať trošku možno, že menej výkonne, ako to bude vyzerať, keď to necháte bežať dlhodobo. A s tým súvisí aj tie obmedzenia, ktoré ešte neskôr spomeniem. Ako miestne kampane spustiť? Je to veľmi jednoduché. V prezentácii, ktorú pošlem, budete mať aj video, ktoré je naozaj, že každý ho pochopí. V prvom rade prepojíte Google Ads a Google My Business, kde máte tie prevádzky. V druhom rade nastavíte rozpočet a kreatívy. Bonusom sú, ako som spomínal, produktové feedy, ktoré môžete, ale nemusíte použiť. To znamená, že nie je nutne ich musíte použiť. Ten rozpočet, pritom by som povedal, že ešte jednu vec, že čím väčší bude, tým je väčšia šanca, že ten machine learning bude fungovať. Aj preto Google povedal, že odporúča 300 eur na deň, čo je pre drvivú väčšinu inzerentov úplne nereálne. Ale to sú tie optimálne laboratórne podmienky. Čím viac, čím väčší rozpočet budete mať, tak týmto bude mať šancu kvalitnejšie bežať, ale neznamená, že to nemôžete spustiť s nižším rozpočtom. Nastavíte hodnotu, ktoré pre vás znamenajú lokálne akcie, to som spomínal. Ten machine learning sa postará o zvyšok. Podrobný návod je na tomto odkaze. A spomínal som, že to video je dosť, nebudem ho púšťať, alebo posnažím sa ho nepúšťať. Takto to vyzerá v rozhraní Google Ads, čiže vytvárame, normálne dáme vytvoriť novú kampaň a máme tu rôzne typy kampaní, ktoré sa dajú vytvoriť. Jedna z nich bude Local Store Visits and Promotions, to je to, kde máte potom kliknúť, keď sa budete snažiť to vytvárať. Tie odporúčania, čo dal Google, nechajte bežať kampaň aspoň 30 dní. No, verím tomu, že to nechajte bežať aj dlhšie, keď to bude prinášať konverzie, ale to je tam naozaj kritické, aby ste to nezanevereli na to po týždni, pretože naozaj celé to ovláda machine learning a ten bez dát nebude fungovať. Čiže ak máte jednu prevádzku a chcete dať rozpočet 50 eur na mesiac, tak to bude podľa môjho názoru skôr také na náhodu, čiže nedosiahnete tam nejaký extrém výsledok. Čiže čím viac prevádzok máte, čím viac ľudí sa o tie prevádzky zaujíma, to znamená, snaží sa do nich, chce ich navštíviť, tým je väčšia šanca, že to bude celé efektívne. Google hovorí, že to je vhodné pre firmy s aspoň 5 prevádzkami. Môžete spustiť to aj pre jednu prevádzku, aj pre 3, aj pre 500. Ale potrebujete, ako som spomínal, nejaký kritický počet ľudí, ktorí sa tam navigujú. Ten odporúčaný rozpočet $300 denne berte s rezervou, lebo verím tomu, že to drvivá väčšina z vás, aj z nás, teda takto nenastaví. Pozrime sa na to, aké dáta uvidíte, keď tú kampaň necháte bežať. Report po prevádzkach, to znamená, uvidíte obchody, a koľkokrát sa miestne kampane zobrazili, koľko ľudí kliklo na možnosť zavolať, koľko ľudí kliklo na možnosť
navigovať sa, koľko ľudí kliklo na web, ktorý tam v tej lokálnej reklame máte tiež, keďže tam zadávate aj URL. Takisto uvidíte report podľa typu interakcie, čiže uvidíte, koľkokrát sa napríklad si človek otvoril detail tej reklamy. Čiže rôzne typy interakcií, ktoré tam existujú, uvidíte v reporte. Ukážem, čo sa počíta ako zobrazenie kliknutie pre headline, čiže pre ten titulok reklamy. Vidíme tu screenshot z Google Map. A toto, keď sa zobrazí tam tá reklama, sa počíta už ako zobrazenie, keď na to kliknete, počíta sa ako kliknutie. Takisto to môže byť na detaile toho profilu reklama. Toto samotné zobrazenie sa už ráta ako zobrazenie, keď na to ťuknete, je to ako kliknutie a tak ďalej. Čo sa počíta ako zobrazenie kliknutie na telefón? Keď sa takto zobrazí tam tá ikonka call, ráta sa to ako zobrazenie, keď kliknete, ráta sa to ako kliknutie a tak ďalej a tak ďalej. V tých rôznych, toto je konkrétne My Business profil, toto YouTube. Zobrazenie kliknutie na navigáciu, opäť keď klikneme napríklad v tejto display reklame na to direction, sa to ráta ako konverzia. A čo sa počíta ako zobrazenie detailu prevádzky a kliknutie, opäť máme tu screenshot Google Map, keď klikneme, tak sa to ráta, keď sa to zobrazí, ráta sa zobrazenie, keď klikneme, zobrazí sa detail, čiže zobrazí sa váš Google My Business page, tak sa to ráta ako kliknutie. Všetky tieto tri, keď na ne klikneme, zobrazí sa nám vlastne Google My Business profil, čiže toto v tomto prípade bude tá interakcia. No, to som sa nejak vrátil, pardon. Ukážka formátov, ktoré v miestnych kampaniach existujú. Takto to vyzerá vo vyhľadávaní, čiže lokálne kľúčové slovo, reklama. To, čo si treba uvedomiť, je, že pri všetkých tých miestnych kampaniach po kliknutí sa dostaneme nie na web, a okrem toho, keď klikneme teda už na tú samotnú potom na ten headline, ktorý smeruje na web, ale zobrazí sa v prvom rade Google My Business profil. Čiže nie je úplne jedno, ako ten Google My Business profil vyzerá. V mapách Google tá interakcia vyzerá nasledovne. Niekto si povedzme, že pozerá mapy vo svojom okolí alebo v okolí svojej práce, uvidí tam tú ikonu prevádzky s logom. Ak si ju všimne, klikne na ňu, zobrazí sa reklama, čiže zobrazí sa normálne ako keby klasický Google My Business profil s hviezdičkami, s kategóriou, s otváracími hodinami a s reklamou potom, na ktorú keď klikne, dostane sa na Google My Business profil. V Google Display môže vyzerať nasledovne, alebo bude vyzerať nasledovne, čiže máme tu nejaké informácie o prevádzke, ak sme zadali feed, nejaký hero image, ktorý tam môžeme nahrať, ak sme zadali feed, zobrazia sa produkty, klikneme na produkt, ukáže sa detail produktu a takisto sa dostaneme na Google My Business profil YouTube. Môže vyzerať nasledovne, máme tu reklamné video, pod tým reklama ukázané, koľko obchodov sa nachádza v blízkosti toho človeka, ktorý si video pozerá, a tak ďalej. Takže takto vyzerajú tie formáty. Toto je v Google My Business profil. Tam si treba uvedomiť, že čo je zaujímavé, že nemusíme sa sústrediť len na nových zákazníkov s tou miestnou kampaniou alebo s miestnymi kampaniami, ale aj na tých, čo sú povedzme naši lojálni zákazníci, dokonca takí, ktorí sú už pomaly pred dverami, pred výkladom tej predajne, ktorí sa tam naozaj chystajú, lebo my keby sme napríklad povedali, že máme 20% zľavu na nejakú konkrétnu značku, tak aj ten človek, ktorý sa už do tej predajne chystá, do toho obchodu, tak tou reklamou môže byť ovplyvnený a môže tú značku špeciálne preferovať, keď do tej vašej prevádzky vlastne vstúpi. Pozriem sa zase na otázky, lebo ich niekoľko pribudlo. Niekto sa pýta, či je možné nastaviť reklamu hromadne pre všetky predajne, alebo však zobrazím to takto, aby ste aj videli, čo sa ľudia pýtajú. Do akej miery je teraz efektívne to zapínať, keď majú obchody len výdaj tovaru, ktorý aj tak musia objednať cez e-shop? No teraz možno, že to až také efektívne zapínať nie je, ale keď sa lockdown skončí, tak to sa určite oplatí vyskúšať a už to na to nabehnúť. Je tam aktuálne veľmi nízka konkurencia pri tých miestnych kampaniach, čiže o to lepšie je to testovať teraz, ako potom, keď to budú všetci veľkí už používať.
Na to odpoviem neskôr, či toto ešte preskočím. Má význam robiť local kampanie, keď predávame stroje za 75 až 100 tisíc plus cieľová skupina je dosť konzervatívna, napríklad farmári, poľnohospodári. Cena tých produktov nehrá rolu, skôr to, že či tie prevádzky sú tak navštevované, aby Google získal dostatok dát, aby mohol to optimalizovať, aby to celé pre vás bolo vlastne rentabilné. Ale keď máte takéto drahé stroje a môže aj zaujímavú maržu na nich, tak pre vás nebude vám záležať na to, či jedna návšteva obchodu stojí 2 eurá alebo 10 eur. Takže by som to určite vyskúšal. Jaké skúsenosti máte, když firemný zápis spravujete kontinuálne z príspevky odpovedania na recenzie ze spúštení reklam a bez spúštení reklam? Ja také skúsenosti nemám, čiže na to odpovedať neviem. Toto sme definovali, vzdialno sme sa bavili. Podmienkou pro spúštenie lokálnych kampaní bolo 10 pobočiek. Už to není platné. Nie je to podmienka tých 10 pobočiek. Google odporúčal minimálne 5. Čo som skúšal, tak Google ma nezastavil, ani keď som vybral iba jednu pobočku. Ale ak sa mýlim, tak sa ospravedlňujem. Je možné nastaviť reklamu hromadne pre všetky predajne, ktoré spravujem. Áno, to je ten účel. Vy tam vlastne zadáte všetky, môžete zadať všetky alebo nejakú podskupinu prevádzok z Google My Business, takže je možné aj hromadne pre všetky, ktoré spravujete. Kľúčové slova nezadávate pri vytváraní miestnych kampaní. Tým, že vlastne ide o reklamu na Google My Business profily, tak tie kľúčové slova Google vie, na aké sa zobrazujú, čiže tie lokálne kľúčové slova pozná, tie nebudete zadávať. No, ja na tých otázok zase odskočím do prezentácie, potom sa k ním vrátim, aby sme aj pokročili, nebojte sa, každú, ktorá bude relevantná, tak zodpovedáme. Toto sme prešli. Teraz by som povedal, že prečo treba riešiť aj tie Google My Business profily, lebo budú vašimi landing stránkami. Čiže nie je jedno, ako vyzerajú tie Google My Business profily. Aj na to tam bola otázka, že či ich niekto skvalitňuje. No, nemusí ich skvalitňovať, ale určite sa to oplatí. Čiže aj z vyhľadávania, aj z map sa človek po kliknutí na reklamu dostane do Google My Business profilu. Ak som predtým povedal, že aj z YouTube a z GDN, tak to je možno, že nie je pravda, to som si neuvedomil. Čiže z vyhľadávania aj z map sa dostaneme na Google My Business page konkrétnej prevádzky. Čiže nie je vôbec jedno, ako vyzerá, aké tam majú fotografie, popisy, kategórie. Čo by som odporúčal s tými Google My Business profilmi spraviť? Vyberám pár zásadných vecí. Upraviť otváracie hodiny. Čiže ak sa menia, povedzme, aj počas, ak by ste skúšali tie miestne kampane počas lockdownu, ak sa menia, tak treba ich tam upraviť, nastaviť možno, že pre sviatky, pre online výdaj, ak sú špeciálne otváracie hodiny pre seniorov a tak ďalej, a tak ďalej. Všetko sa dá nastaviť v Google My Business profile. Odporúčam takisto zmeniť dostupnosť. To znamená, že ak vaša prevádzka slúži napríklad teraz aktuálne iba ako vydanie tovaru, tak to tam treba nastaviť, prípadne ak ponúkate nejaký rozvoz alebo takéto veci. V Google My Business je to veľmi jednoduché, čiže vyzerá to nejak takto. Zaklikáte, čo platí, čo neplatí. Takto to vyzerá potom vo výsledku. Čiže máme tu zaškrtnuté nákupy v predajni pre nejakú londýnsku IKEA a máme tu fajočku pri vyzdvihnutí v obchode a rozvoz, čiže to, čo sa dá urobiť s tou prevádzkou. Čiže prípadne pre gastroprevádzku McDonald's tu máme, že možnosť doručenia. To je tiež možné vlastne v Google My Business profile nastaviť, hoci neviem, či úplne na slovenskom, českom trhu, ale minimálne v USA to ide. Takisto môžete uviesť v Google My Business profile opatrenia počas COVID-19, čiže akékoľvek opatrenia ste zaviedli, je možné to tam dať a takisto tým skvalitniť ten Google My Business profil, takto to potom vyzerá v realite. Čiže toto je náš Google My Business profil Basta Digital, tu vidíme, aké sú, tuto vidíme teda, aké sú tie COVID-19 opatrenia. Ste si možno všimli, že tam je dokonca aj webinár miestnej kampani, že aj eventy vám ukazuje Google My Business profil a dokonca automaticky. Tu vidíme, ako tie COVID-19 opatrenia, ako sa s nimi, ako im čelila spoločnosť McDonald's, čiže takisto vidíme
že to sa dá v tých Google My Business profiloch uviesť, alebo ako to robil Tesco v Anglicku. Jedna z posledných informácií, ktorú som chcel uviesť ja za seba predtým, ako príde na rad Peťo Gážo, je, že z mojej skúsenosti, hlavne pri veľkých firmách, obchodných reťazcoch a sieťach, je taká nejasnosť v tom, kto má riešiť tento lokálny marketing alebo tieto miestne kampane. Ak sme boli zvyknutí, tí z nás, ktorí sú z agentúr, že sme komunikovali u klienta s nejakým napríklad digitálnym marketérom alebo nejakým šéfom marketingu, prípadne brand manažerom, tak pri týchto lokálnych kampaniach a pri lokálnom marketingu ako takom, tak by sme v ideálnom svete mali komunikovať s nejakým manažerom tých prevádzok, čiže manažer pre retail alebo offline, kvôli tomu, že všetci tí ostatní budú tieto lokálne marketingové aktivity alebo miestne kampane vo svojich reportoch im nebudú dávať zmysel, pretože nebudú mať žiadne zaujímavé online konverzie, ale skôr, že nikto sa z nich v úvodzovkách nenájde z toho, keď bude mať ako konverzie navigáciu do predajní. Čiže ideálne, s kým to riešiť, alebo kto to vo vašej firme má riešiť, ak ste zo strany klienta alebo firmy, tak je nejaký manažer tých prevádzok, ktorý rieši obchodné materiály, letáky, prípadne nejaké promo v obchode. Mám tu ešte pár prípadoviek, ale tie len preletím, aby som dal priestor Peťovi Gážovi, ktoré mám od Google, čiže vidíme, že IKEA používala miestne kampane a vidíme, že ako im narastli nejaké zaujímavé konverzie. Tuto vidíme nejaké šperky z Indie, ktoré si vybrali iba nejakú časť tých prevádzok, konkrétne z celej krajiny, iba v severnej Indii, čiže nepromovali všetky, ale iba časť. Tuto je prípadovka talianskej Toyoty, kde takisto sa im podarilo zvýšiť návštevnosť prevádzok vďaka tým miestnym kampaniám. Mňa z týchto prípadoviek zaujala jedna, ktorú som chcel špeciálne vyzdvihnúť. Si už nepamätám, ktorá to bola. Jasné, táto sa mi páčila, že vlastne testovali to. Konkrétne nejaký tajvanský obchodný reťazec to testoval, že spustil miestne kampane iba pre vybrané, čiže iba tie, čo sú v tomto označeným modrým. Tam spustil miestne kampane a ostatných nie. A to mi prišlo ako dobrý experiment na dokázanie, či to má zmysel. Pri tých, čo použili miestne kampane, zaznamenali výrazné zvýšenie návštev a telefonátov. Za mňa všetko, ja vypnem toto zdieľanie, alebo teda môžeme sa ešte pozrieť vlastne na tie otázky, to je dobrý nápad. A hneď dám priestor Peťovi Gážovi. Takže pozrieme ešte rýchlo tie otázky za mňa. Či sa dá vybrať, či budeme platiť za kliky, impresie? Nie. Budete platiť jediná možnosť optimalizácie, tam je maximalizácia hodnoty konverzie a to budú tie lokálne akcie. Či nedá sa tam nič vybrať. Aké sú typy triky pre navigáciu návštevníkov obchodného centra, napríklad BB Europa Shopping Center, Nočná mora, niekoľko poschodí, chába, fyzická navigácia pre návštevníkov. Tam s tým vám lokálne kampane nepomôžu. Toto sa týka niečoho úplne iného. Či sú v rámci reportov k dispozícii search termy, na aké query kampaň reagovala, to neviem. To bude možno vedieť Peťo Gášo. Ani toto neviem odpovedať, či je v miestnych kampaniach. Čo je v miestnych kampaniach konverzia hovor? Neviem odpovedať. Lokálna kampaň však zobrazuje jeden hovor. Neviem na to odpovedať. Peťo bude možno vedieť. No ja prepnem na neho, pretože bude mi nadávať, že mal malý priestor. Takže idem ho hneď vyhľadať v účastníkoch. Sekundu. No. No, tu troch Petrov.
Tak všetkých Petrov, čo som našiel, promujem ako panelist. Prosím, Peter, ktorý si ty, tak mi povedz a ostatných vypnem. Máme Petra. Zapni si dole audio video. Už som to tuším zapol. Dobre. A dáš dole share screen a ideš na to. Sekundičku, ešte neviem, ako zapnúť video. Zapol som video? Nezapol, ale dôležitejšie, aby si zapol presku po tom videu. Do video je dole vľavo, dáš start video, ale zatiaľ nevidíme. No len dal som, visual object, no, mne to nejde. Cannot start your video because host has stopped it. Aha, OK. Dobre. Tak by mal by si mať možnosť, zapni teraz, už by si mal mať možnosť. Neviem. Nejak mi to nič nerobí. Dobre, tak daj iba prezentovať a bude to. Keď počkať, mám video. Tak dám prezentovať, ešte som si to nerobil, takže ako to teraz to, tú prezentáciu sem umiestním? Share screen dáš dole. A share screen. OK. Aha. Petr Hot, OK, share. Dobre, teraz je vidieť moju... Áno, áno. A dám to ako prezentáciu. Všetci ma počujete? Áno. Dobre, lebo ja nevidím sa, takže... Tak dobre, takže ja som Peter Gažo. Marketingu sa venujem už od roku 2000. Predtým som bol v offline a nejaký 2003 som začal s onlineom. V Google sa venujem od roku 2008. Mám malinkú agentúru. Skúsenosti ja ako také nejaké mám. Párkrát ma už pozvali aj do Ameriky, do Google, takže asi úplne malé skúsenosti to nebudú. To je tak v krátkosti o mne. No, Jano už povedal toho veľmi veľa, prakticky všetko, o tých kampaniách, čo sa týka aspoň tej teórie. Ja sa budem sústreďovať hlavne na to, aby som ukázal nejaké buď konkrétne dáta, alebo nejaké nedostatky tých kampaní, ktoré som si všimol, či nejaké výhody. Možno sa občas zopakujem s tým, čo už hovoril tuto Jano, ale možno, že je dobre, keď sa niektoré veci budú prizvukovať. Budem sa snažiť preskakovať to, čo už bolo povedané. Dobre, takže, ako sú tie kampane určené? Prakticky pre každého, Jano to tu už nejako popisoval, ale naozaj to sú reštaurácie, malé obchody, rôzne servisy, paintballové ihrisko, fitka, služby. To znamená aj firmy, ktoré nevykonávajú biznis priamo na svojej prevádzke, ale vykonávajú ho v nejakom okruhu. To znamená, že dajme tomu, som nejaký inštalatér a chodím do domácnosti alebo do firmy, kde musím opraviť neviem, potruby alebo také niečo, tak si v tom Google My Business profile nastavím nejaký svoj okruh, kde to vykonávam tieto činnosti. Ono pri tom nastavení sa to aj pýta, čiže dá sa tam nastaviť, dajme tomu, aj 10 kilometrov v okruhu. A myslím si, že tá reklama sa snaží tomuto prispôsobiť, keď sa spustí tá lokálna reklama tomu zobrazovaniu. Ono sa to samozrejme prispôsobuje tomu aj pri tom klasickom vyhľadávaní v Google. Čiže naozaj tá ponuka je naozaj veľmi veľká, komu sa to oplatí. Neviem si predstaviť nejako konkrétne firmy, komu sa to neoplatí riešiť, ale môže byť, že nejaké špecifické firmy, ktoré robia veľký biznis a prakticky takýto nejaký kontakt lokálny nemá zmysel. No viem si predstaviť, teraz sa tak nad tým zamyslím, tak mám takého klienta, on má online hru a tá online hra sa proste predáva po celom svete, takže tam si myslím, že
nemá význam takáto reklama. Ale to už je mimo. Dobre. Aké sú teda výhody týchto kampaní? Je tam veľmi ľahká výroba tej kampane a aj starostlivosť o tú kampaň. Jednou reklamou vy zasiahnete prakticky všetky siete. Vyhľadávanie banerovky, displays, teda na mapách, v YouTube. Boli tie ukážky, ktoré dával Jano, to presne s tým naozaj súvisí. Čo hovorila o tom, že nevie, ako to ide, keď je na YouTube tá reklama, že či to ide na ten profil na Google My Business. Ja sám som narazil na tieto lokálne kampane v reálnom živote zatiaľ len v mapách a v searchi, takže neviem povedať, ako to vyzerá v YouTube, ale predpokladám, že v YouTube je toto isté, že keď vidím to video, tak sa tam dá kliknúť na tú navigáciu alebo na niečo také a zobrazí to ten profil v Google mapách. Ďalšia výhoda teda je, že je tam naozaj lokálny zásah na základe nejakej fyzickej polohy toho používateľa, že to využíva ten machine learning, to znamená, že ten systém vie lepšie, ako my, keby sme niečo cielili, u koho sa dá predpokladať, že by mohol navštíviť danú prevádzku, pretože my si môžeme stanoviť, ja neviem, že je to nejaký muž, alebo je to žena, a že sa nachádza na nejakom mieste, ale to je veľmi teoretické. Google už pozná správanie používateľov, ktorí hľadali danú prevádzku alebo danú službu a vie odhadnúť, ak niekto iný sa správa veľmi podobne, že sa mu oplatí zobraziť daná reklama. Výhodou, ďalšou výhodou, teda čo môžem spomenúť v tých kampaniach, je naozaj zvýšenie povedomia o značke. Ako už spomínal Jano, máte nejakú novú prevádzku, tak ju viete nejakým spôsobom spromovať v danom okolí, kým ju ešte ľudia nepoznajú. Práve konkrétne u klienta Kawasaki sa mi stalo, že mi písal, že mu ľudia sa mu ozývali a písali, ani som nevedel, že tu také niečo je a podobné reakcie. Proste to Kawasaki tam majú už strašne dlho tú prevádzku, ja už neviem, koľko to je rokov a predpokladám, že ten človek je niekde z blízkeho okolia, že sa takto na to pýtal a netušil o tom, že tam proste Kawasaki je. No, najhlavnejší dôvod, prečo sa tieto kampane robia, je snaha o zvýšenie počtu fyzických návštev v prevádzke. Google dáva možnosť, vo svete u nás zatiaľ nie, merať ako konverziu aj tú fyzickú návštevu. Ja u dvoch klientov mám merané fyzické návštevy. Je to úplná náhoda, oficiálne som netušil, že to tu takto je. Len neviem ani u týchto klientov zaceliť tú reklamu, tie lokálne kampane na tieto fyzické návštevy, ale existuje tam možnosť, predpokladám, že to je len vecou času, kým získa dáta. Tých dát je tam veľa, však k tomu sa potom dostanem neskôr, že ako tie dáta, koľko sa zobrazuje, aké sú návštevy. No, čiže ďalšia výhoda je, že viete si urobiť, vyťahnuť reporty za jednotlivé prevádzky, ak máte 10 prevádzok, tak za každú prevádzku vám ukáže, koľko sa zobrazilo, koľko vám to poslalo nejakých teda navigácií alebo tých telefonátov. Ukážky, kde všade sa to zobrazuje, tu už Jano hovoril, to preskočím. Ďalej, aké sú výhody, nevýhody teda lokálnych kampaní. To musím povedať hneď túto na začiatku, potom sa dostane ďalším dátam. Čo vidím ako nevýhody, keď som zvyknutý pracovať s kampaniami, ale netreba to brať tragické, lebo v skutočnosti vlastne to šetrí čas. Nedá sa nastaviť časový rozvrh kampane. Jediná možnosť, ako cieliť, nedá sa cieliť na kliky, na impresie, ale len na maximalizáciu konverzie, to si už nastavujete potom niekde v tom systéme, že akú máte hodnotu tej konverzie, teda koľko chcete, dajme tomu, koľko vám prinesie jedna navigácia alebo jeden telefonát. To už tu vysvetľovali, áno, ako sa dá vypočítať teoreticky. Čo sa týka cielenia na publika,
neviete ani toto cieliť. Jediná možnosť je z nejakých vašich dát, to znamená, že vaši návštevníci podobní vašim návštevníkom, alebo to nenastavujete vôbec, necháte to celé na systém. To by som odporúčal, pretože my sme tu naozaj mali trh a tento systém potrebuje strašne veľa dát na to, aby fungoval, a vy keď to obmedzíte na tých vašich návštevníkov, tak vám to nemusí vôbec fungovať. Ja som to testoval a naozaj sa potom nezobrazovala tá reklama, keď som dal všetko možné, čo sa do toho dalo zacieliť, teda dať z mojich dát. Dobre. No, to už bolo vysvetľované, ako to funguje podľa polohy, podľa toho, čo odhaduje ten systém, ako sa bude používateľ správať, že vás nejakým spôsobom zacieli tú reklamu. Čiže je to určitým spôsobom nevied, ale že to neviete vy ovplyvniť, ale on vie lepšie. Častokrát ten počítač, ten robot vie lepšie, než vy, že čo je dobre. Ani región cieľenia neviete vy nastaviť, či to chcete len v blízkosti 5 kilometrov, 100 metrov a tak ďalej, ale to je zase o tom, že Google má viac skúseností a on vie lepšie odhadnúť, že u koho sa dá predpokladať, že bude reagovať pozitívne a že vás navštívi. Ideme ďalej. Dobre, toto je nejaká ukážka toho, ako sa to zobrazuje u Kawasaki. Kawasaki máme do kampani zapojených troch predajcov, jedného hlavného plus dvoch. Oni majú tých predajcov viac, ale nejak sa nenapájali do kampani, tak sme to spustili len na troch predajcov. Ja som dal vyhľadávací dopyt Kawasaki predaj Malacky, lebo chcel som simulovať situáciu, že sa nachádzam v Malacka, lebo keď dám Kawasaki, tak mi to ukazuje ten môj profil, ktorý spravujem ja, ten bratislavský, čo nie je úplne ideálny, ten úplne ináč vyzerá ten výsledok, lebo som správca toho celého. No, ukáže to pod tým klasickým profilom na tej pravej strane, ukáže aj tú reklamu. Vy v tej reklame viete, ako spomenul Jano, promovať nejakú zaujímavú vec, napríklad aj zľavu a podobne, čo môže zvýšiť pravdepodobnosť, že ten daný človek sa k vám odhodla ísť alebo vám zavolá, lebo vy môžete dať do toho akciu, ktorá je len momentálna a ten človek nebude čakať, samozrejme. Vidí tam všetky dáta o tej prevádzke, ale to už sa týka klasického profilu a vďaka tomu, že vidí tie dáta o tej prevádzke, tak vie, že či môže ísť, kedy to, či to stíha, tuto je vidieť, že do 17. hodiny môže prísť do tej prevádzky. Dobre, keď kliknete, ako vidíte tam v tej reklame navigovať, tak sa otvorí profil tohto Sewamoto Kawasaki Malacky, ako už bolo ukazované v tých slajdoch u Jana. Dobre, to už bolo ukazované, ako to funguje, tie vyhľadovacie dopity, to umiestnenie a tak. Ja tu len ukážem z môjho reálneho života, ako to vyzerá. Ak máte zapnutú v telefóne tú históriu polohy, že vás môže ten kúku sledovať, tak vidí, ako sa vy pohybujete. Tak to vidí obrovské množstvo ľudí. Funguje to len u logged in, u prihlásených používateľov. On vidí, kedy ste išli, kadiaľ ste išli, koľko času ste strávili na danom mieste. Ako tuto vidieť, bol som u klienta Kawasaki Slovensko a je tam vidieť, že od 14.13 do 16.40. Všetky tieto veci vie. Na základe týchto historických dát plus aktuálnej polohy a nejakých algoritmov, on už vie odhadnúť správanie používateľov a na základe toho vie potom zobrazovať aj iné reklamy iným ľuďom. Vie, že človek, ktorý sa správal tak ako ja, plus nejakých ďalších správaní, ktoré má zaznamenané niekde, môže odhadovať, že tiež by mohol ísť napríklad do toho Kawasaki a zobrazí mu tú reklamu. Samozrejme, závisí tam ešte na strašne veľa veciach, čo je v tej reklame a ako je kvalitne spravená. Ale to už popísal. Poďme ďalej. Čo k reklame potrebujete? Ja vám tam niečo spomínal, ale nebolo to nejako detailne. Píšem to sem preto, lebo už sa mi stalo, že som chcel spustiť kampaň, zistil som, že jednu z týchto vecí nemám a nemohol som to spustiť. No, potrebujete nejakú URL-ku, to môže byť web, môže to byť Facebook page, ale môže to byť aj business site,
Tu je konkrétne ukážka fotografky Fotofema, ktorá mala stránku 10 rokov starú a dosť v zlom stave. A tak sa mi povedal, že ona keď sa si dobre spravuje ten Google My Business profil, nahádže tam dostatok dát, tak tam existuje také tlačítko, že web, a vytvorí je to takýto web s takouto adresou fotofemabusiness.site a tá stránka je responsívna, je na nej dostatok dát, je aktualizovaná z toho Google My Business profilu, čiže môžete aj toto tu použiť, to je super vec a máte rýchlo vyriešené, to hlavne pre malých inzerentov, ktorí napríklad nemajú web stránku, tak toto je riešenie pre nich. No, z čoho sa skladá tá reklama? Z nadpisu minimálne jeden popis, minimálne jedna výzva k akcii, všetko to sa dá maximálne po 5 kusoch, minimálne jeden obrázok a minimálne jedno video. Áno, presne tak, vy potrebujete mať aspoň jedno video, ak to video nemáte, tak sa nedá tá reklama spustiť. Proste nepustí vás to ďalej, je to jedna z povinných vecí. Ten product fit, to je tá posledná možnosť, čo tu spomínal aj. Áno, ja nemám tiež žiadneho klienta, ktorý by ten product fit mal. Nedá sa použiť ten z Merchant Centra, ide o product fit, ktorý si nejak vygenerujete, je to vpravo hore, myslím, že v tools, máte nejaké business data alebo také niečo a tam viete pridať product feedy. Sekundičku. Som to asi prepol. Dobre. No, ideme ďalej. Ako optimalizovať tie kampane? No, v prvom rade, ako už spomínal Jano, dajú sa zatiaľ nastaviť len dva druhy konverzií, keďže je to ponuky sa nerobia cez cenu za klik alebo za zobrazenie, ale za hodnotu konverzie, tak si musíte najprv nastaviť tú hodnotu konverzie, ktorú vám má priniesť daná konverzia a na základe toho on sa snaží proste do tej sumy, do tej ceny za konverziu vobchať. Ak dáte príliš nízku, tak sa vám počasie prestane zobrazovať. Mám to u pár klientov, že prestalo zobrazovať, nevedel som prečo, je pravdepodobne kvôli tomu, že som dal príliš nízku tú cenu za konverziu. Čiže treba to, s tým pracovať. Osobne som dal minimálnu cenu za telefonát a trošku vyššiu cenu som dal za trasu k tomu obchodu. No, čiže vidíte, to nastavenie som tam napísal, sa dá urobiť niekde nastavenia. Vpravo hore to je nastavenia, merania tam konverzie. Ďalšia vec, potrebujete mať naozaj dobre spravený váš Google My Business profil, majte ho stále aktuálny, zverejnite v ňom novinky, všetky akcie, má to na to vplyv. Ten Google vie, keďže potrebuje veľa dát, on vie, ako ľudia reagujú na tie veci, ktoré tam máte. Potom sa môžete pozrieť, ako to má Kawasaki. Tam to je krásne urobené. On sa snaží s tým profilom pracovať a preto aj tie reklamy u neho boli potom celkom efektívne. Použite viacero kreatív. Každá reklamná skupina má len jednu kreatívu. Prečo viacero kreatív potrebuje? Google potrebuje viac dát a vyberie tú najefektívnejšiu. A to je normálne, to je v klasických reklamách. V tom game, to som už hovoril, treba tam aktuálne akcie promovať, ale to sa dá teda aj v týchto reklamách, že keď chcete toho človeka prilákať k vám, tak bolo dobré, ak máte nejakú akciu, tak ho spomínať v danej reklame. Ako už bolo spomínané, reklamu treba, by bolo vhodné mať spustenú aspoň 30 dní. A to platí vo veľa kampaniach, ktoré fungujú na inteligentnom cielení. Ten systém potrebuje naozaj veľmi veľa času, veľmi veľa dát. Bolo tam spomenuté, že $300 denne by to malo byť. To je nereálne v slovenských podmienkach pre bežných inzerentov. Určite to je v pohode podľa mňa pre takých inzerentov, ako je Kaufland a IKEA a podobne, lebo však tam sú veľké objemy ľudí, ktoré tam chodia. A čiže je to reálne pre pár firiem určite na Slovensku, ale netreba sa báť, treba do toho ísť. Ja mám klientov, ktorí tam dávajú, zatiaľ všetko sme len testovali, veľmi málo dát sme mali, takže mám tam klientov, ktorí dali 10 eur na deň, aby to otestovali. Naozaj tým, že je lockdown,
je to novinka, nemáme to zatiaľ s čím moc porovnávať, tak tie dáta sú len nejaké dáta, ktoré nemáme s čím porovnať, ale však tie ukážem neskôr. Aj tie sú pekné, vzhľadom na objemy, ktoré to dosahovalo, ale nevieme porovnať s tým, že čo bolo predtým, aký bol výkon a aký je teraz výkon. Keďže je lockdown, tak to, že my sme cielili na navigáciu, malo význam pre nás minimálne preto, aby sme zvýšili povedomie v danom momente. A ono, keď ten lockdown skončí, raz skončí, tak je tam pravdepodobnosť, že ak sa bude rozhodovať pre daný produkt, ten zákazník potenciálny, tak si vyberie nejakú známejšiu vec, alebo bude vedieť, toto som videl, to je tuto niekde v okolí, pôjdem tam. Ale to je také teoretizovanie, ale zatiaľ myslím, že z praxe aj takto vychádza vždycky. No, ďalej, čo mám ako skúsenosť zo všetkých internetných kampaní, no toto platí to isté, nemali by ste do kampane zasahovať, ak tam neobjavíte nejakú chybu. Vy ak tú kampaň raz spravíte, snažte sa urobiť do začiatku dobre, nezasahujte do nej. Akékoľvek zásahy narúšajú tie nitky, ktoré má Google, a keďže sme naozaj malá krajina, tak tých dát má veľmi málo a musí sa kvázi odznovu reštartovať. Platí také nejaké pravidlo, nie je to nikde napísané, ale mám to od ľudí, ktorí sú v tomto sa v tomto vyznajú, alebo teraz sú zodpovední za túto oblasť v Google, a hovorili mi, že viac ako 20% zmena v cenách za klik alebo v rozpočtoch za 24 hodín spôsobí, že sa to všetko nejako anuluje alebo kvázi anuluje, ale že sa proste narušia všetky tie nitky a znovu sa to začne prerátovať. Čiže ak nechceme proste pokaziť to, čo sa doteraz naučilo, tak nerobme nejaké väčšie zásahy, čo sa týka aj tých rozpočtov. Takisto každá nová kreatíva potrebuje nejaký základný learning time. To vidíte aj u iných inteligentných kampaní, že vám to ukazuje, že ešte 3 dní, ešte 4 dní, 3 dní, 2 dní, ešte 1 deň. Akorále vy zasiahnete v tom čase do tej reklamy, zmeníte čokoľvek, tak vám to odznovu pretože ešte 5 dní. Takže odhadujem, že aj túto to bude, že aspoň 5 dní by bolo dobre nechať tú kampaň od spustenia nedotknutú. Dobre, tu sú nejaké ukážky, ako to vyzeralo v tých kampaniach. Máme tu Kawasaki, ktorý má 3 prevádzky. Kampaň sme spustili 22.12. tesne pred Vianocami. A dáta som to dal do 12.1., lebo neviem, asi som dal zase moc nízku cenu za konverziu, tak mi to nejakého 12.1. prestalo zobrazovať. Práve u tohto konkrétneho klienta. Ale potom som to znovu spustil, znovu mi to zobrazuje, takže v pohode. No, tuto vidíme, že my sme za 174 euro dosiahli až 835 konverzií. V tých konverziách sú navigácie do prevádzky a telefonáty. Za tých 174 euro to malo 4 milióny zobrazení. To je extrémne veľa. Samozrejme, za zobrazenie sa považuje všetko to, čo ukazoval Jano, ako aj napríklad tie ikonky. Stačí len to, že niekto surfuje po mapách, nehľadá danú prevádzku a jemu sa ukáže to logo, miesto toho klasického pinu, to logo tej prevádzky, ako Kawasaki napríklad. A už to je zobrazenie. Napriek tomu sú 4 milióny strašne veľa. Ako vidíte, tá priemerná hodnota konverzie je 21 centov tohto klienta. Ukážem viacero tých klientov, aby bolo vidieť, že tam je to veľmi rozdielne. U každého to funguje úplne ináč. Kawasaki predáva motorky, budú tam ďalší, však ukážem ďalšie. Ešte túto ukážem preview or overview, že najviac zobrazení bolo na mobiloch, čo je úplne logické, lebo však je to lokálna kampaň a tá sa hlavne riadi tými dátami z mobilu. A aj tu vidieť aj tie časy, kedy sa to zobrazovalo. Nezobrazuje sa to iba v čase, keď je otvorené, a zobrazuje sa to vlastne prakticky celý deň. Dá sa z toho vidieť, že viac sa to cez tie víkendy zobrazovalo, tak trošku aktivnejšie, menej cez týždeň.
Je to naozaj málo dát, aj keď sú to 4 milióny zobrazení, ale 174 eur je zatiaľ smiešná cena. Ale je to aspoň niečo na otestovanie. Pozrieme ďalej. Ukážka kvetinárstvo. No, ide o bratislavské kvetinárstvo. Preto som to napísal, že Bratislava, lebo sú rozdiely vlastne, čo som si všimol ja, v tom, ako to funguje v Bratislave, ako to funguje mimo Bratislavy. Toto je kvetinárstvo, ktoré je najväčšie kvetinárstvo tu v Bratislave, naozaj veľmi veľa predáva. Pardon, toto nie je to najväčšie, mám tu viac tých kvetinárstiev, ospravedlňujem sa. Toto je druhé kvetinárstvo. Toto kvetinárstvo sa nachádza úplne v centre mesta, to znamená, že je tam obrovitanské množstvo používateľov v danom regióne a preto to dokázalo zobraziť strašne veľa krát tú reklamu, lebo malo to komu zobrazovať. Tu som sa bavil s klientom a klient mi povedal, ešte bolo v čase pred lockdownom, že sa mu zvýšil, sekundičku, niečo mi tu vyhodilo. Sekundu. Neviem, teraz vidíte ma, alebo ja neviem teraz, či vidíte... Vidíme, ale aj prezentovať. Tu ti asi vyhodilo otázku, čo ľudia dali cez Zoom, nerieš. Aha, dobre, tak ja to ešte raz dám, dobre. Pardon. Dobre. No, pýtal som sa klienta, že či pocítil nejaký zvýšený počet návštev v jeho prevádzke. Tu je vidieť, ja som vybral konkrétnu akciu, miestna akcia, navigácia trasy. Tam predtým boli všetky konverzie, toto bola navigácia. Čiže 529 navigácií. Klient povedal, že pocítil, ale on to nemal s čím porovnať a povedal, to je normálne, v tomto období sa mi vždy zvýši počet návštev v prevádzke. Čiže je to subjektívne, ale sám povedal, že sa mu zvýšil počet návštev. Takže nemali sme to doteraz merané, nemáme to s čím porovnávať. Je to len subjektívny pocit. Zaujímavé je, že tuto je vidieť, že je oveľa viac tabletov a počítačov tých návštev. Môže byť, že je tam viac firiem. Tablety, ako sa hovorí, používajú väčšinou starší ľudia. Je možné, že proste v tom centre Bratislavy je viac starších ľudí a tým pádom je aj viacej tých návštev alebo tých kliknutí, pozretí, zobrazení na týchto tabletoch. To je zaujímavá štatistika. Čo sa týka počas dňa, ako sa zobrazovalo, je tu skoro 10 miliónov zobrazení, tak je tá tabulka, alebo ako som to povedal, ten graf je taký jednotnejší. Nie sú tam také skoky, ako boli v tom Kawasaki, ktoré sme pozerali. Vidíte, tam tá nedeľa je dosť aktívna a tam vlastne na konci tá sobota takisto. Je to trošku, je to americké rozobrazenie, tak je nedeľa ako prvý deň. Takže to netreba z tohto leska šímať. Dobre, poďme na ďalšie. Toto je bratislavská firma. Idem na ďalšie. Ešte je tu vlastne paintballové ihrisko, to je tiež zaujímavá vec. Tu u všetkých zatiaľ doteraz je cieľom dostať ľudí osobne do prevádzky. Toto paintballové ihrisko tiež nemohlo vďaka lockdownu fungovať, napriek tomu je pre nich dôležité, aby sa o nich dozvedali, pretože paintballových ihrísk je tu viacej v Bratislave a snažia sa proste robiť ten marketing tak, aby boli najznámejší v danom regióne. Čiže je to len ukážka zase, že aký ďalší biznis sa dá robiť, teda promovať takto. Je to tiež taká menšia suma, 170 eur, náklad na konverziu vychádzal na tú miestnu akciu nájdenie trasy, vychádzal 37 centov, ja sa len vrátim naspäť, vychádzalo 62 centov u toho kvetinárstva, čiže je tam dvojnásobný vyššia cena za konverziu, čiže to naozaj skáče, stále sú to ale dosť ako nízke ceny za tie konverzie. Ja som pozeral nejaké tie zahraničné ukážky, akože, čo tam ľudia dávali tie svoje skúsenosti, tak tam tie náklady na konverziu boli podstatne vyššie. Samozrejme, je to tam zabehané aj v Amerike, podstatne viac inzerentov, väčší trh, bohatší trh. Takže je logické, že tam sú aj vyššie náklady na to, aj vyššie náklady na kliknutia. Tak, mňa tu vychádzali kliknutia niekde 5, niekde 7 centov, naozaj úplne, že mal som tam aj na 3 centové, čiže naozaj to sú nízke ceny.
Zaujímavé u toho paintballu je, že je mnohonásobne menej tých impresí, ale je tam podstatne vyššia tá miera konverzie, že vlastne u tých predošlých sme mali milióny impresí a tých miestnych akcií, napríklad navigácie, bolo prakticky toľko isto ako tu. Tam to bolo 529 10 miliónov zobrazení. Tuto je to 257 tisíc zobrazení, aké to 423 tých navigácií. No a teraz ideme na zaujímavého klienta. Ide o drogeriu Buggy. Je to vlastne jeden z najväčších online predajcov drogistického tovaru, farbiláky, parfémy a neviem ešte čo všetko, tam majú rebríky a tak. U ňoho sme spustili tú kampaň a má niekoľko kamenných prevádzok, ale tu sme do tohto sme zapojili dve kamenné prevádzky a ten systém sa minimálne zobrazoval a pritom rozpočet tam bol na to a dosiahol nula akýchkoľvek týchto lokálnych akcií, teda je nula telefonátov, nula navigácií. Neviem si to vysvetliť, pretože ide o klienta, ktorý sám o sebe má obrovskú návštevnosť, má strašne veľa dát, využíva data-driven attribution model, a ako viete, tak ten potrebuje na to, aby fungoval veľa dát. Dokonca on má ešte, on splňal ešte pôvodné podmienky, kedy bolo naozaj treba viac než dnes na spustenie data-driven attribution modelu, aby sa zobrazovalo. Ja si to vysvetľujem tak, že je iné, ak ste v Bratislave, kde sú desiatky tisíc ľudí na pár kilometrov štvorcových a iné, keď ste v Dolnom Kubine, kde proste tá hustota obyvateľstva ani zďaleka nie je taká. Proste ten systém sa nevie s týmto vysporiadať a napriek tomu, že tie prevádzky sú populárne, sú v obchodných centrách, tak nevie tam dostať tie návštevy. Nechce sa mi veriť, že by tí ľudia vedeli, OK, je to v tomto obchodnom centre, tak nebudem hľadať directions. Teda obchodnom. Jedna prevádzka bola v obchodnom centre a druhá prevádzka bola niekde mimo obchodné centra ako klasická samostatná prevádzka v Dolnom Kubine. Čiže tým, že je to menší región, je pravdepodobné, že nedokáže ten systém takto s tým pracovať. Určite by bolo dobre vidieť, ako to funguje u iných. Napríklad ja u toho Kawasaki som tam dal tri prevádzky. Jedna je bratislavská, jedna je malacká a jedna je niekde v Poľskej Bystrici a tam boli dáta. Či to nie je spôsobené tým, teda dáta, boli tam directions aj na tie prevádzky mimo Bratislavy. Čiže to nie je spôsobené tým, že mal dosť dát aj na tých bratislavských prevádzkach. Neviem, či to, že toto mohlo pomôcť a tým pádom aj na tú Považskú Bystrickú prevádzku išli navigácie. Je to zaujímavosť. Možno budete mať takú skúsenosť aj vy, preto som to sem dal. Pre tuto je nejaká ukážka toho, už tam bolo nejaká teoretická ukážka, tuto je reálna ukážka toho, ako si viete pozrieť report podľa jednotlivých prevádzok a ako vidieť, tam tá prvá prevádzka najviac zobrazení mala tá Považská Bystrica. Je také zaujímavé, že mali viac než to Kawasaki Bratislavské, keď to Kawasaki Bratislavské je na okraji pri Zlatých Pieskoch. Ale na rozdiel od toho Buggy.sk mali aj kliknutia na telefonát, mali aj driving directions. Najviac driving directions aj tak mala bratislavská pobočka. Je to asi tým, je tu zase tá vyššia hustota, je to lepšie zacieliť, vie lepšie vyfiltrovať tých, ktorí budú mať na to, o to záujem. Klient Kawasaki sa vyjadril, že napriek tomu, že je lockdown, ozývajú sa mu noví ľudia aj s takými reakciami, ako som už písal vyššie, že ani som netušil, že taká prevádzka je. Čiže má to význam. Aj keď je lockdown, aj keď ten človek tam nemôže ísť, samozrejme však oni servisy u nich funguje, ale tak táto reklama nemá ľudí navádzať na servis, lebo však to je, keď máte servis, tak riešite práve, máte chybu na motorke alebo na niečom takom, čo ich predávajú, tak riešite to v tom momente a nenecháte sa ovplyvniť nejakou reklamou len tak, ktorá ide, sa zrazu obrazí, že idem si dať opraviť motorku. Takže má to význam,
Uvidíme, ako sa to prejaví, keď bude po lockdowne. Určite takéto reportovanie po prevádzkach je super vec na vyhodnocovanie tej efektivity. Dobre, čo tu máme ďalej? Ešte je tu taká zaujímavosť, že ja som vybral, toto sa netýka úplne lokálnych kampaní, ale Google My Business, vy si viete pozrieť v tom profile vašom, odkiaľ tí záujemcovia sú. Vidíte tam strašne veľa, vidíte tam v akých hodinách sa zaujímali o vašu prevádzku a tak. Čiže toto zase len poukazuje na to, že by ste sa mali o ten váš profil starať, mali by ste do neho vstupovať, upravovať, sledovať a na základe toho potom prispôsobovať svoju činnosť. Je tu je napríklad zaujímavé, že napriek tomu, že sa jedná o prevádzku, ktorá je až na jednom konci, na inom, teda na úplne inom konci Bratislavy ako Petržalka, tak najviac dopytov bolo z Petržalky. O čom to je? Zase, myslím si, že je to tým, že je tu najvyššia hustota obyvateľov v tej Petržalke a tým pádom vlastne keby len obyvateľov, ale aj tých, čo jazdia na motorkách. Centrum Bratislavy tam je ešte možno väčšia hustota, neviem presne. Vidieť, že tam odtiaľ neprichádzali dopyty. Je možné, že tam sa veľa ľudí pohybuje nejako hlavne teda peši alebo to mestskou hromadnou dopravou a tým pádom asi tam nie je toľko záujemcov o tie motorky. Neviem. Toto si neviem vysvetliť. V každom prípade je to zaujímavé vedieť a podľa toho viete vy potom prispôsobiť aj tie vaše nejaké kampane, keď budete vidieť, ako ľudia reagujú. Dobre, to bolo by všetko z mojej strany. Vypnem tento slide a idem sa pozrieť na vaše otázky. Počkajte. Share. Aha. Peťo, ja by som ti možno tie otázky položil a môžeš odpovedať. Máme už len maličko času, lebo už 15 minút, 18 minút prekračujeme, tak ak dovolíš, tak ja ti ich položím. Mňa zaujala tá otázka, ktorá sa týkala search termov a to je táto, že či ich poskytne kampaň a druhá tam bola niekde, že či je možné odlíšiť brandovú návštevnosť od nebrandovej. Čiže to podľa trochu súvisí. Že či si myslíš, lebo ja si myslím, že sa to nedá odlíšiť a že tam je zahrnutá aj brandová návštevnosť. A že čo si myslíš ty? Mm-hmm. Počuť ma? Áno. Dobre, no nedá sa nič zistiť. To je to, čo som na začiatku spomínal ako jednu z nevýhod. My nevieme zistiť prakticky nič. Nevieme search termy, nevieme zistiť či nejaké brandové veci. Nedá sa prakticky nič z toho zistiť. Je to vyslovene, dá sa povedať skoro nula dát. To, čo som tam zobrazil, tie dáta, to je prakticky maximum dát, ktoré viete vy získať. Obidve tabulky, to overview som dal preto, lebo je to naozaj také veľmi veľa sa toho dozvieme, že tam prepínať tie jednotlivé akcie a to druhé per store report je tiež zaujímavé. Nič viac. Absolútne nič viac sa nedá z toho zistiť. Ale musím povedať, že naozaj má toto zmysel, napriek tomu, že tých dát je málo, má to zmysel ísť do tohto, lebo už len to, že sa buduje povedomie v blízkom okolí a na základe tých dát, ktoré má ten Google, že pozná toho človeka, ako sa pohybuje, je to dobré. Ja osobne plánujem aj, mám v rodine podnikateľov, ktorým takúto reklamu určite urobím, pretože viem, že je to pre nich efektívne. Majú prevádzky, tak aby som povedal, malé prevádzky tuto v Bratislave. Ešte nejaká otázka? Vieš čo, Peťo, asi to uzavriem, lebo už je 10.20 a mali sme to 10.50. Tak ďakujem tebe, že si sa zúčastnil, aj že si nám ukázal zaujímavé dáta, aj si nám ukázal, pozdielal svoje skúsenosti. A ďakujem všetkým, ktorí to vydržali aj 20 minút po plánovanom. Ďakujem. Je to môj prvý webinár, takže som to možno pretiahol, ale tak učil som sa. Učím sa. V pohode. Pošleme nahrávku. Tí, čo sa už odpojili, bolo ich tam o 20 ľudí viac, tak ty si potom pozrieš koniec. Okay. Dobre, ďakujem všetkým. Majte sa. Ďakujem. Čaute.